Ďakujem vám pekne. Ja tu dnes stojím preto, aby som jednoznačne podporila vstup Rumunska a Bulharska do schengenského priestoru. Myslím si, že správa pána Coelha veľmi dokazuje tento názor, že tieto dve krajiny sú plne pripravené a splnili všetky podmienky. Bulharsko a Rumunsko sú členskými krajinami Európskej únie 4 roky, pre niektorých mojich kolegov, ak si to náhodou nevšimli. A niektoré ich otázky a ich rasistické poznámky ohľadne týchto krajín ma naozaj ako občana Európskej únie veľmi mrzia. Pretože ak hovoríme o nezákonných prisťahovalcoch z týchto krajín, ktorí náhodou môžu nejakým spôsobom narušiť naše územia, tak hovoríme vlastne o členoch a občanoch Európskej únie, takže tam žiadni nezákonní prisťahovalci určite nie sú. Myslím si, že kto splní podmienky, mal by dostať možnosť stať sa členom schengenského priestoru. A toto je základný princíp rovnosti, na ktorom stojí Európska únia. A kto ho spochybňuje základné princípy Európskej únie. Ďakujem vám pekne. Уважаеми господин председател, госпожо комисар, колеги! След приемането на България в Европейския